Nie będę biwam za śmierćmy. Margitko, wolna, czekaj, czekaj, już idzem. A ty Margitko, spora. Pomożę ci. Nie ma. Nie.
Ďakujem.
zašívať? Jo. Jo. To nič nie je takú dlhú, prosím. Čieraš? Čieraš. Áno, sestra, dokončíte, prosím. No samozrejme, to je myšak naše posestra. Sestra, ale sterilne, hej, sterilne. No jasno, že hej. Maximálna opatrnosť. A všetci nám prajeme ešte príjemnú zábavu.